za slovo a na úvod chcem povedať, že aj hodina by mi bola málo, keby sme mali sa baviť o týchto bodoch, ale budem sa venovať striktne iba bodu 2-3 a osobitnému zreteľu voči predĺženiu zmluvy spoločnosťou Nikapre za pánom Kmecom. Na úvod zhodnotím to iba jedným slovom, je to zvrhlosť. Doslova zvrhlosť. A povedzme si teda, čo ten osobitný zreteľ voči tejto osobe, tejto spoločnosti v dlhodobom horizonte spolupráci s mestom znamená. Tejto firme alebo tomuto pánovi ste predali svojho času štvrtinu zimného štadióna za smiešných 103 000 eur. Teraz za podobnú sumu ideme predávať budovu Sanity v centre mesta. To je nepomer. To sa tiež inak ako zvrhlosť nedá popísať. Navyše v období, kedy sme už vedeli, že dostaneme na rekonštrukciu zimného štadióna dotáciu a ešte aj si na ňu zoberieme následne úver. Potom ste mu predali okolo toho zimného štadióna vyše 3000 štvorákov pozemku v úplne identickom priebehu. Ale čo je najpodstatnejšie je to, že tieto firmy z tejto súťaže mali byť vylúčené, pretože nespĺňali podmienky OVS, ktoré ste si nevšimli, nechceli všimnúť. Kto vie prečo? Následne táto spoločnosť obstarala pre mesto Michalovce 24 kusov autobusových prístrežkov. V plnej sume sme ich hradili z rozpočtu mesta, bolo to takmer 120 000 eur. 4 kusy dokonca sme kúpili ešte o 4 mesiace skôr, ako na nich bolo vôbec vydané stavebné povolenie a vôbec ako uzreli svetlo sveta. A čo je najpodstatnejšie, bez obchodnej verejnej súťaže. Najvyšší kontrolný úrad svojho času deklaroval, že ste porušili rovnomerné zaobchádzanie a postup pri celom vyhnutí sa VO. Lebo inak sa to nedá popísať. Pán poslanec, ale držme sa tohto bodu. Ja sa držím témy. Hovorím o tej spoločnosti. Hovoríte o firme. To nie, nie áno, je len o tejto firme. A táto firma bude na ďalších 10 rokov zabezpečovať propagáciu mesta. O čom hovorím? Hovorím o tejto spoločnosti. Ale hovoríte o nejakých predajoch, ktoré tu prebehli. Áno, a to všetko prebieha voči tejto spoločnosti. Čo je najviac zvrhlé na tom celom bolo to, že tie zastávky, tých 24 kusov, pre túto firmu najprv zhotovili naše technické služby a on nám ich následne predal. To sa vám zdá akože logické? Ja to hovorím poslancom preto, lebo mnohí z nich sú tu takí, ktorí tu v predchádzajúcom období neboli a neboli pri tom. A ja ich chcem poprosiť, aby sa na tejto zvrhlosti nepodieľali. Navyše tá zmluva končí až v roku 2023. Nie teraz. Na čo je dôvod to teraz o ďalších 10 rokov predlžovať? My tu nemáme iné reklamné spoločnosti, aby sme vyhlásili možno aj na toto obchodnú súťaž, aby vyhrala tá najlepšia. Navyše táto firma nerieši len tieto veci, rieši inú propagáciu mesta, na verejnom osvete alebo na stĺpoch prevádzkuje reklamné plochy, zisk, z ktorého berie ona, nie mesto. A najnovšie dokonca robí propagáciu aj pre mestský futbalový klub. Tak čo ešte chcete im dodať?